Plánované operácie len skoro ráno, lebo na operačných sálach je cez deň horúco. Bežná realita slovenského zdravotníctva, keď sa vonku oteplí. Hoci sa niekomu zdá klimatizácia v nemocniciach úplne prirodzená, nie je to tak. Miestnosti bez klimatizácie a otvorené okná k sebe patria, no nie v nemocniciach, to bôž nie pri operačných sálach. Vo vnútri bola neskutočná horúčava, to znamená ďaleko cez 30 stupňov. Štandard operačných sál dosiahli vo Svidníckej nemocnici kompletnou rekonštrukciou, ale hlavne doteraz chýbajúcou klimatizáciou. No teraz po tejto rekonštrukcii určite. Klimatizácia by mala byť v operačných sálach úplnou samozrejmosťou. V špičkovom operačnom centre v Košiciach Šaci sú ešte ďalej. Je tu veľa high-tech špičkového vybavenia, takže je to skutočne niečo také, čím sme dobehli svet. V Šaci je pacient na každej z 5 operačných sál neustále pod dozorom 3 monitorov. Lekár má rovnako možnosť nahliadnúť online do ich zdravotných záznamov. No, samozrejme je to práve aj počas operačného výkonu, kde máte prístup ku všetkým zložkám pacienta, ku všetkým zobrazovacím metodikám. Fakultné nemocnice či kliniky majú širokú škálu medicínskych odborov a tým aj viac moderných a špeciálnych prístrojov. V operačných sálach malých nemocníc pri základných operačných zákrokoch si vystačia s tým, čo majú. Čo naši chirurgovia a gynekológovia potrebujú. Či veľká alebo malá nemocnica, zhodujú sa v jednom. Najväčší dôraz kladú na sterilitu prostredia. V malých, nazvime ich okresných nemocniciach so starými oknami, to môže byť problém. Dokázal hlavne v letných mesiacoch nalietať hmyz až priamo na operačnú sálu a to bola veľká komplikácia. Jednoduchými sieťkami na oknách dostal nepríjemný hmyz stopku. Rozdielov medzi nemocnicami je a stále bude istotne viac. Aj takouto drobnosťou však plnia prvoradý cieľ. Aby pacient, ktorý príde do nemocnice, nedostal infekciu. Zo Svidníka Pavol Sivák, televízia Markíza. Učiteľka z Texasu si za katedru tak skoro nesadne. Po tom, čo sa vyzúrila na jednom žiakovi, musela vysvetľovať svoje správanie polícii. Viac na tvnoviny.sk.